Takže, milí naši priaznivci, zákazníci a fanúšikovia, dnes je ten rozhodujúci deň. Dnes budeme žrebovať výhercov našej vianočnej súťaže. Tak poďme rovno na to. Nech sa dozviete, kto vyhrá tieto 3 pekné zaujímavé ceny. A už sa to blíži, už je to tu. Takže, ideme na to. Začneme pekným tretím miestom a to je toto pekné štýlové tričko Carpathian. Poďme sa na to pozrieť, kto ho vyhráva. Máme tu fakt množstvo lístkov. Pozrieme sa na to a je to Vladimír Štefanovský. Ideme na druhé miesto a to je tento pekný otvárací nožík so slovenským znakom. Poďme na to. Vyžrebujeme výhercu druhého miesta. A výhercom je Ivana Krišandová. Gratulujeme. A poďme na očakávané prvé miesto. Tento veľmi praktický a obľúbený ruksak, batoh od spoločnosti Miltek. A výhercom prvého miesta je Marian tak toto meno neviem prečítať. Máme tu ale telefónne číslo a už viem, Marian Ogurčák. Výhercom blahoželáme a v blízkej dobe ich budeme kontaktovať. Všetko dobré, pekné sviatky.